Láska, chcem, aby si o tom vedela skôr, ako mi povieš svoje definitívne áno. Ak mi povieš nie, tak sa vykašlem na celú kliniku, pretože... Hilfe! Hilfe! Inés, ahoj, potrebujem niečo s tebou. Vedia, ja s tebou. Už sú tu a obe. Dali sa dokopy za našim chrbtom a vybrali nejaký snobský zámok, na ktorom má byť naša svadba. Roman, prosím, však platí to, na čom sme sa dohodli. Že naša svadba bude iba naša a celkom obyčajná. A že nikto nebude za nás nič organizovať. Romanko! Tak predstav si, my sme si túto zestre najskôr potýkali a potom sme vám vybrali fantastické miesto na svadbu, ale moja skromná dcera ma poslala do Hája, tak by prosím ťa prezvať. No, obávam sa, že to už asi neskoro, pretože ona práve teraz presvedčila mňa. Naša svadba bude naša. A obyčajná. Ale Romanko, ty nemôžeš mať obyčajnú svadbu. Si budúci riaditeľ, majiteľ prestížnej kliniky. Áno. Hops. Bože, ja som koza Rita. Prepáč, ja som prezradila tvoj veľkorysý svadobný dar. Ale ty si o tom nevedel, že nie? Vedel? Inés, nemôže sa predsa stať riaditeľom bez toho, aby sa na to pripravil. Nespočíta. Nechajú vypúčať. Bože, prepáč.